Ujo bratranec, krsná krsný nakoniec. Pri cestičke domček stojí, v ňom sa každá bolesť bojí. Pomojka má mamička, hrá sa so mnou sestrička. Otecko mi rady dáva, bratec so mnou v izbe spáva. S detkou jazdím v traktore, babkou krmím na dvore. Slebočky a kačičky, pohľadkám si mačičky. So psíkom si pobehá, ten náš domček ráda ja mám. V ňom rodinku, keď to vie, najdrahší dar v celom svete. Domov je tam, kde je rodina. Domov vytvoríš rukami, domov jedine srdcom. Sladkosť domova nie je v pohodlí ani v hojnosti, ale v tej tajomnej hudbe srdcom náležia k sebe. Domov je tam, keď na teba ľudia myslia. Domov by mal byť dostatočne uprataný na to, aby sme boli zdraví a dostatočne rozhádzaní na to, aby sme boli šťastní. Život je cesta, ktorá vedie domov. Domov je tam, kde kľúč pasuje a srdce sa cíti najlepšie. Máš miesto, kde sa môžeš vrátiť je domov. Ďakujeme, naše krásne mamičky. Keďže máte dnes svoj sviatok, máme pre vás balíčky. Prvý balík odbalíte, vyskočí hneď láska k vám. Druhý balík odbalíte, ja v ňom že vás poslúcham. V treťom pre vás ukrytý je celúčičky, celý svet. V štvrtom zase veľká pusa, k tomu vám dám teraz hneď. Hop! Keď bol ocko s mamkou mladý, tak sa mali veľmi radi. Rozhodli sa zakrátko, že budú mať dieťatko. A jedného dňa rozhodli sa, že chcú mňa. Nenarodil som sa hneď, prečo dám vám odpoveď. Poviem vám to, ale tížko, mojim domom bolo brúško. Brúško mojej mamičky, stvorené len na sničky. Tam som stále spal, veľa sily naberal. Bol som taký veľmi malý, že by ste sa čudovali. Keď som mal už veľa síl, do brúška sa nezmestil. Bez zbytočných slov a vied chcel som prísť na tento svet. Viete, čo som prvé zočil? Mamičkine šťastné oči. S láskou si ma privinula, svojim mliečkom nakrmila. A tak bežal, plynul čas, až som začal pekne rásť. Bolo zo mňa nakrátko pekné veľké dieťatko. Práce bolo so mnou dosť, no rastol som pre radosť. Mojej mamke, ockovi, babičke aj detkovi. Darujem ti, mamka, kvet, nedám ťa za celý svet. Ani teba, ocko zlatý, sladkú pusu zasa dám ti. Nie je žiadna novina, že sme šťastná rodina. Rodina je miesto, kde život začína a láska
najšťastnejšia? Keď má narodeniny alebo meniny. Keď ju počúvam a keď som šťastný. Keď je s nami a dobrá výplata. Keď dostanem jednotku. Keď jej pomáham a ju počúvam. Môj ocko robí najlepšie. Môj ocko vie stavať domy a počítať peniaze. Hrať futbal. Počítať príklady. Variť jedlo. Vie stavať veci, napríklad posteľ. Čím je dnešný deň výnimočný? Je výnimočný, že je voľno. Že je celá rodina spolu. Že je deň matiek. Že som s rodinou. Že sme spolu. Že som s rodinou. Že moja mamka je šťastná. Že sme mamka pripravujú dobrý program. Že môžem byť so svojou rodinou. Naše mamky oslavujú ich sviatok. Naše mamky oslavujú sviatok. Dnešný deň je výnimočný, lebo naše mamky majú voľno. Dnešný deň je výnimočný, lebo sme všetci spolu. Dnešný deň je výnimočný preto, lebo sme všetci pohromade. Dnešný deň je výnimočný, lebo strávime deň s rodinou. Mama má v očiach nezábudky, na lícach beláska. Keď mi jeclivo povie, poď mamička, si ťa poláskam. A dých má ako hamanček, čo kvitne na lúkach. Keď ublížim, si povie, poď mamička, ti to pofúka. Čo by o tebe povedala tvoja mamička? Moja mamka by o mne povedala, že som veľmi láskavá. Moja mamka by o mne povedala, že ma má rada. Moja mamka by o mne povedala, že ma ľúbi. Moja mamka by o mne povedala, že mám dobré srdiečko. Moja mamka by o mne povedala, že ma má rada a že som pracovitá. Moja mamka by povedala, že som veľmi šikovná. Moja mamka by povedala, že som trochu ľudí. Moja mamka by povedala, že niekedy som lenivá. Moja mamka by o mne povedala, že som pracovitý.
Čo je na tvojej mamke najkrajšie? To, ako sa usmieva a má veľmi pekné oči. Pomôže mi s domácou úlohou a je na mňa milá. Pomôže mi s hocíčím, čo potrebujem. Akú super schopnosť má tvoj ocko? Super rýchlosť. Keď neviem niečo s matematikou, tak mi vždy pomôže. Super silu. Čo by ste kúpili svojim rodičom, keby ste mali veľmi veľa peňazí? Ja by som kúpila rodičom vilu. Ja by som kúpil svojmu ockovi veľa šiltoviek a svojej mamke veľa slnečných okuliarí. Ja by som kúpila svojmu ockovi formulu a mamke vilu a kyticu rúží. Čo by si zaželal svojej rodine? Ja želám svojej rodine zdravie. Ja želám svojej rodine veľa lásky. Ja želám svojej rodine veľa šťastia. I can stand on a star. I wish I could be where you are. They say don't you ever give up. It's so hard to be something we're not. But I have walked alone with the stars in the moonlit night. I have walked alone, no one by my side. Now I walk with you, with my head held high in the darkest sky. I feel so alive. I drift a lonely little cloud above ground where I stand so proud. My face